ahojček, tu je vaša obľúbená moderátorka Bokovka Rýchla. Takže nezavolal si mi a ja som doma plakala, mám celý preplakaný vákušik, tak som plakala, strašne som plakala, takže mi zavolaj, aby som bola šťastná. Koho máme na linke? Haló, počujeme sa, kto to je? Áno, počujeme sa, hľadám Janu. Tu žiadna Jana není, tu je len Bokovka Rýchla, ktorá čaká na tvoju interaktívnu odpoveď na otázku, ktorú sme ešte nepoložila, takže ideme na to. Hľadám Janu Kvoprovkovú. Jana Kvoprovková tu není, mami. Jana, si to ty? Mami, to nejsom ja, to je niekto úplne iný. Dovolala si sa do nespravenej relácie. Dovolali ste sa do odkazovej schránky Jany Kvoprovkovej. Po zaznení zvukového signálu necháte odkaz. Píp! Ty poleno tupe, Jana, čo som ti hovorila? Uprav si doma, máš v izbe bordel jak v tanku. Mami, ty si sa dovolala do živého vysielania, takže ti položím otázku. Hovorila som ti, že doma nestrpím žiadne pánske návštevy. Áno, však ja žiadneho muža nepoznám, ja som muža v živote nevidela, ja vidím len toto veľmi živé štúdio vo veľmi živom vysielaní zo najživších vysielaní, takže ideme na to. Neklám, ty poleno tupe. Čo potom robia tie mužské slipy na koberci v tvojej izbe? No, mami, takže asi ich tam zabudol otec. Otec? Otec nosil zásadne len trenky a už je aj tak 5 rokov mŕtvy. No, ale zabudnúť ich tam mohol, takže ideme na našu... tupe, okamžite príď domov a uprac si, lebo ťa vydedím. A volaj, niekto volaj, zhoďte tú ženu z linky, jo? Takže ideme na našu interaktívnu otázku. Za mňou sa za chvíľu objaví nejaká otázočka a ty mi na ňu musíš odpovedať. Haló? Áno, máme niekoho na linke. Bohužiaľ nesprávna odpoveď. Ale veď som ešte nič nepovedal. To nevadí, aj tak sme mali ťažkú otázku. Prehrávaš 25 korún a ja musím ísť domov, lebo ma vyďadia. Čauky! Červené krvinky, a to je čo? V živote som o tom nepočul. Topor? Áno, Elena? Máme problém. No, odo mňa si to nechytila, ja mám len syfilis, kvapavku nie. Zo všeobecne došiel list, že nám nebudú preplácať zákroky. Čože, rozkroky? Pamätám si, že kedysi som tam volačo aj vkladal, ale teraz si za Boha neviem spomenúť, že čo. Ja som to chcel. Elena, moment. Ty chceš povedať, že my vlastne robíme zadarmo? Tak nejak. No ale toto takto ďalej nejde. Vítaj v realite, Topor. Ja ti hovorím, najlepšie je zdrhnúť do východného Nemecka a nechať všetko tak. No dobre, Elena. Ale čo si počne náš jediný pacient? Máš pravdu. Sral ho pes. Sral ho pes? Tak toto kebyže viem, tak sa ho v živote nedotknem. Fuj! Pán úradník zo zdravotnej poisťovne, prečo nám nechcete preplácať výdavky, čo? No tak napríklad preto, lebo nesplňate tie, normy. Nechcete byť trošičku konkrétny, Kocúr? No ale nech sa páči. Tak napríklad, koľko máte pacientov? Jedného, ale za to veľmi ťažko chorého. Elena, ten pacient, ktorého sme liečili na nádchu, práve zomrel. Takže mu už klesla teplota? Definitívne. A ak tomu dobre rozumiem, tak už nemáte ani jedného pacienta. A napríklad, máte vôbec sestru? Samozrejme, že máme, ale tu hráte vy, takže logicky tu teraz nemôže byť. To sa dá pochopiť. A možno, keby ste mi poskytli menšiu službičku? Topor, poď sem, niečo od teba chcem. Nie toto, Topor.
Tak sa zdá, že jeden z nás sa bude musieť obetovať pre dobro veci. Jeden z nás sa s ním bude musieť vyspať. Rozumiem, Elena. Nechaj tak. Ja sa obetujem. Nie, myslím, že ja sa obetujem. Nie, Elena, ja som muž, nechaj to na mňa. Ja sa obetujem, Topor. Elena, Ja sa obetujem. Elena. Ja sa obetujem, Topor. Elena. Topor! Elena. Dobre! Pán úradník zo zdravotnej všeobecnej poisťovne. Dobre. Elena sa chce s vami vyspať. Dobre. No, všetko je tak, ako má byť. Kocúr je spokojný a aj ovca zostala celá. Čože? Dobre počujem, vy ste mali ovcu a ani kúsok ste mi z nej nedali. Viete, ako ja milujem ovce? Som urazený, odchádzam. Toto, že sa predstavuje. No, a teraz si už len nájsť pacientov. Už sme si jedného našli. Vážne? Ako? Vás. Viete, ja som spala s Toporom a on mi nepovedal, že má syfilis. A ja som mu zase neprezradila, že mám kvapavku. Áno, je to tak. Elena je strašná tajnostkárka. Áno, je to súčasť mojej povahy. No a keďže som spala aj s vami, tudli dom, máte aj syfilis, aj kvapavku. Elena, ty si strašná potvorka. Pozor, ešte som tu ja. Ja som vám neprezradil, že ja mám vírus HIV. No do pekla. No to by som snáď mala povedať ja, Topor, nie? Nie. Pretože najskôr som sa vyspal s vami a potom som sa vyspal s ním. Áno, je to tak. Aha, takže to znamená, že ententíky všetci majú všetko. Presne tak. Topor, daj mi 5. Fantastické. Rodina. Svine, kde je tá ovca? Na mňa zabudli. Tu si moja pekná. Poď, poď. Tak. Už si bola niekedy na víne? Aký máš vzťah k rozmarínu, zlatá moja, čo? No šupky, poďme moja, poď pekne.